Nechlastá. Marek, otvorí. Povedz niečo sem. Marek, otvorí. Chcel by som túto složku dedicatovať mojej mame a všetkým produktom. Ja to chcel hrať, kamarát. Dobre, to je nudné. Marek. Marek. Ha? A možno si tati, alebo tam... Evo, hej. Vyjadri sa, čo si myslíš. Marek. Ona sa nerada kameru, ja. Ja si nemyslím. Musíš si myslieť, každý si myslí. Ale ja teraz mám pauzu. Žiadna pauza, keď tu bude pauza, uvidíš na YouTube. Zajtra www.youtube.com. Takže? Čo si myslíš? To v tom prípade si myslím, že by si to mal podať Števo. Števo, čo si myslíš? Nie, no tak, nechceš prísť o mobil? Čo si o tom myslíš? O čom? Vlado, to je baný ako ranné počasie. No, si myslí on. Dobre. OK. Nezaujíma, si nula. Ja, čo si o tom myslíš? Čo? O čom? A čo si o tom myslíš? To je otázka. Prevracané. Ale môj názor nie je zaujímavý. Pánčov názor je zaujímavý. To je ten... Tam som začínal, nie? On už povedal, takže si na rade. No, Takže- páči sa to, ale jeho názor je lepší. Ale musí mať každý vlastná, takže ty sa pekne opri, hoď imidžovú pózu, že áno. No počul som akože, hej, že je Monika a všetko, že je to úplne geniálne. Ja čo ja viem. Široká verejnosť, čo sa to trápi, víš. Aha, okej. Ja nenatáčaš ty, ojba. Ojeba, no dobre. Čo si o tom ty myslíš, no? Aj si to je náboj. A ja si myslím. Okej, a ty si o tom čo myslíš? Čo si mám myslieť? Že, povedajte mi, ja všetko Hlavná reč je, vlk sa oddelí a ovca síta. Je to piča. Vlk ostal. Nie, je to piča. Ako sa celá? Je to piča. Je to piča proste. Čo? No, kto? Čo? Celé to? Celé to. Aha, celé to. Tak už vlastne boli všetci, čo? OK, takže uvidíte zajtra na www.youtube.com.